tak teraz toto úplne strašné zlé, tak toto úplne strašné zlé. Ale tak to som si teraz strašne veľa stojí, ale si strašne veľa, to bude strašne veľa na to vydrží. No, tam sa potom nemôže nadýchnuť, lebo si to potom pôjde von, musíte. To je čo sa náš. Môžeš stále na tebe. Poradne. Nemôžeš to vydýchnuť potom, proste. Tak toto bolo úplne najviac. Ja som sa nadýchol, ale to vyšlo hrozne veľa. No poďte, čo ideš? A dáme to nechaj sebe, ja nejdem tak toho hovor proste. Ja by som potreboval strašne srať, ale na tých záchodoch to sa nedá, cez prší sa tiež dá pred úplne. Ja už vám nechcem byť niekým vyzvojkať. Ja nemám na také verejné sprchy, lebo tam sa musím pre všetkými vyzvieť a to je katastrofa proste. Ja sa nerad obnažujem. A teraz ja tam je zase svoje veci a tie rýchlo zosúvať to spontánne. Daj čerlu. Teraz vám môžem povedať jednu vec. Takže keď to bol malý... Pane, koľko je hodín? Koľko je hodín? Ale to síce neviem, ale môžem vám povedať, že dobre... Už mi to proste nejde, ale... Fuj, sa mi zatočila z toho hlava, však. A teraz vám môžem povedať, že... No, upýtaj sa. Koľko je proste hodín? No to síce neviem, ale môžem vám povedať, jak ďaleko do hodinka vedem. No ideš teraz ty. Máme už dve funkcie. A jedna derivujem ťa, to druhá je odpoveď. Nie derivujem, ja som exponenciálna. A tá prvá je odpoveď, ale derivujem po sípsilu. Toto sa robí, toto sa nerobí, toto je na piči. Čiba. Teraz poďme na čo hovoriť, takže... Nejaké mám, strašný hlas, ale mi to prechádza. Nech to zle držíš. Držím dobre. No, pusti. Ne v pohode. Tutkan má Dalian. Poď si medveďom. Jaj? Takže, tak, idú dva medvede, je bielý, druhý doprava. No, ideš. To dáš ťale už. Tak nekutme, vymyslel vtip. To je tak nekutný oný. Surál, Chudme vždycky z toho. nejaký. To je iba dva sú takéto poriadne. No medvede už boli takže ďalší. Tak ale to už potom je iba s kameňou. Jaj. Ty kokos, keby sme mali viac balónov, môžeme urobiť 3 žaby. No dobre, ideme na povedek teda, nemáme balónik.